Tak ja vás zdravím ľudia. Keďže malo to prvé video o elektrobicykloch taký úspech, tak som sa rozhodol, že skúsim na tom natočiť ešte dačo viac. Hlavne by som chcel zodpovedať také otázky, čo sa tam objavovali najviac v tých komentároch. Ešte k tým komentárom, ja som to robil v dobrej viere. Nečakal som, že to rozprúdi takú zaujímavú diskusiu. Boli tam nejakí borci, čo asi zrejme jazdia na nejakých downhillových a neviem akých bicykloch, drtia to traťou, skáču, robia triky, neviem čo, no tak tí ma akože vysmiali, že ako si to môžem dovoliť niečo takéto natočiť a že kto by na takomto bicykli, že by sa mi rozpadol pod zadkom. Samozrejme, to je problém bicykla, hej, to nie je problém toho pohonu. Ja som vravel o tých prestavbových sadách, ja som vravel o tom, že niečo také existuje, aby proste tí ľudia o tom vedeli. Jednoducho, ako som tam aj písal v komentároch, žij a nechaj žiť. Každý nech si zváži, či si chce kúpiť bicykel za 3, 4, 5, 7, neviem koľko tisíc, či mu to za to stojí. Samozrejme, ak má na to peniaze, ak sa mu to páči a jednoducho dáva mu to zmysel, kľudne, kúp si ho, ja s tým nemám žiadny problém. Pre mňa bicykel nie je vec, za ktorú chcem také peniaze proste vysoliť. Či má niekto obyčajný bicykel, či má niekto elektrobicykel, či má niekto motorku, auto, loď, UFO, lietadlo, pre Boha ľudia, veď je to úplne jedno. Na to je ten YouTube, aby sme si zdieľali proste naše postrehy. Ak ťa to video rozčertilo, ak chceš si proste držať sa tej svojej pravdy, že proste tých 7 000, čo si dal do bicykla, je jediná cesta, ako sa dá fungovať, nech sa páči. Ja som si vybral inú cestu. To len toľko k tým komentárom na začiatok. Prvá a najčastejšia otázka, čo ste sa pýtali tam úplne všetci, že či by som vedel dať nejaké bližšie info, kde sa to dá kúpiť a čo vlastne kúpiť, hej? No tak ja som tam vravel, že je to čínsky výrobca, tým pádom kúpiš aj elektromotor, aj v podstate baterky priamo z Číny. Kde sa to dá konkrétne kúpiť? Máš rôzne e-shopy zahraničné, AliExpress, Banggood, ja neviem, nejaký Gearbest, teraz neviem, či aj Temu nie, tam neviem, či vôbec sa to dá kúpiť. Proste je toho milión, dá sa kupovať priamo od Číňana. Tu by som len chcel povedať, že dôležité je mať nejakým spôsobom toho predajcu overeného, lebo môže sa vám stať, že vám motor nepríde, že vám príde iný model, ako ste si objednali. Môže sa stať, že vám budú pýtať za to clo, DPH, že sa vám to celé predraží. Môže sa vám stať, že vám to bude chodiť 2-3 mesiace. Môže sa vám stať, že sa vám balík niekde stratí, lebo Číňan proste zle odpíše adresu alebo niečo také. Ja mám overeného svojho Číňana, keď to tak poviem. Som s ním dohodnutý. Dá sa tam spraviť aj nejaká hromadná objednávka, čiže možno sa tam dá ušetriť nejaké to euro. Takže ten motor kúpiš na rôznych miestach za rôzne peniaze. Záleží už na tebe, aký si šikovný, či si vieš poprečitovať nejaké recenzie toho predajcu, či je dôveryhodný a tak. Čo sa týka batériek, to je úplne to isté, len by som upozornil, že pri baterke by som bol trošku opatrnejší, lebo viete kúpiť naozaj veľký šunt za pár euro a viete kúpiť aj dobrú baterku, viete kúpiť aj veľmi predraženú baterku. Ono je to o tom, že vlastne aké vám tam dajú tie články dovnútra, do tej baterky, ako ich pospájajú, či to je spravené kvalitne, lebo povedzme si to na rovinu, tá baterka z tých najlacnejších, keď kúpite, kľudne sa vám môže stať, že vám to začne, dajme tomu, horieť pri nabíjaní alebo niečo podobné. Prípadne vám tam sa spraví nejaký skrat a môžu s tým byť problémy. Preto som aj v tom videu vravel, že ja by som úplne do tých najlacnejších batériek nešiel. Konkrétne moja zase mám vychytané, kto má dobré baterky za ešte, dajme tomu, tie nižšie ceny. Ja im verím, už som objednával viacej batériek od nich a zatiaľ s nimi nebol nikdy problém. Ale vravím, takisto baterku kúpiš hocde na Slovensku, v Čechách, sú rôzne e-shopy po Európe, sú rôzne e-shopy, čínske e-shopy. Dá sa objednať bez cla, s clom, dá sa bez DPH, z DPH, vravím, je toho veľa, to už nechám na každom, aký je šikovný, koľko je ochotný tomu venovať času a poštudovať si to. Samozrejme budem točiť viacej týchto videí, lebo vidím, že je o to záujem.
skúsim vám aj natočiť, teraz idem kamarátovi skladať tiež niečo takéto, tak chcel by som vám natočiť presne postup od začiatku až po koniec, ako sa to celé robí. Ďalšia vec, o ktorej by som chcel hovoriť, je vlastne, že dobre, chcem si spraviť bicykel, čo teraz? Tak dajme tomu, že už viete, kde by ste to kúpili, toto máte zvládnuté a teraz potrebujete vedieť, že čo vlastne si chcem kúpiť. Máte na výber z týchto stredových motorov v podstate buď túto značku Bafang, čo je taká najrozšírenejšia. Tam sú rôzne výkony, ako som vravel v minulom videu, od tých 250 W až do, dajme tomu, pri správnej baterke a správnom nastavení tých 1800 W. No a potom máte ešte jednu značku, tiež čínsku, tá sa teraz celkom rozbieha, ja osobne s tým ešte nemám skúsenosť, ale čo som pozeral, tak to normálne používajú ľudia. Ten je trošku slabší, ten má okolo, tuším, nejakých 700 W plus minus, ale veľký rozdiel je, že vlastne oproti Bafangu má snímač, neviem, jak sa to povie presne, ale snímač tlaku na pedále. Nemá vlastne, nesníma vám otáčky kluky, ale sníma vám, ako silno vy zatlačíte do pedálu, čo vlastne je asi najprirodzenejšie, alebo najprirodzenejšie sa to podobá tomu klasickému bicyklovaniu. Vy keď netlačíte moc na kluky, tak ten motor vám pomáha málo. A keď vlastne začnete stúpať do kopca alebo niečo podobné, zatlačíte viac na kluku, ten motor to vlastne tým snímačom zistí a začne vám viac pomáhať. Nemám s ním skúsenosť, ale údajne tiež funguje v pohode. Tieto Bafangy vlastne reagujú len na otáčanie klukov, čiže vy keď vlastne máte nastavené, poviem príklad, po polotáčke má motor začať pomáhať, tak vlastne vy spravíte polotáčky a ten motor sa rozbehne. On vlastne nerieši, ako silno vytlačíte na tú kluku. No, z týchto Bafangov sú dva také typy. Tie slabšie od 750 W nadol sú vlastne BBS modely, buď 0.1 alebo 0.2. Od tých 750 W nahor máte tento model, to je BBS HD. Takže vy si vyberete vlastne, aký výkon chcete. Podľa toho si objednávate motor. Veľmi dôležité je si odmerať rozteč, kde sa vkladá do rámu stredové vloženie a podľa tej vlastne šírky toho rámu v tom mieste vy objednávate ten motor. Máte na výber od jeden typ je od 68 do 73 mm, to je tuším štandard pre drvivú väčšinu bicyklov. A potom, ak máte náhodou tie fat bajky s hrubými kolesami, tak tam sú potom 100 mm a 120 mm rozteče. Ale 95% prípadov je to vždycky ten najmenší rozmer, tých 68 a 73. Čiže to si zvolíte si typ motora, potom si ďalej vyzvolíte, že aký chcete k tomu, dajme tomu displej. Je tam toho viacej na výber, môžem natočiť video, aké sú také základné rozdiely medzi tými displejami, ale dá sa v rýchlosti povedať, sú to také čačky, mačky naviac. Princíp je stále rovnaký s tým displejom. No a potom si ešte zvolíte vlastne odpojovanie motora, keď začnete brzdiť, čo je vec z bezpečnostného hľadiska, ktorá by tam asi mala byť. Ja som si to nedával, ale celé to je len o tom, že vy, dajme tomu, šlapete, motor vám pomáha a ak chcete zabrzdiť, tak ten motor má prirodzene ešte nejaký dobeh, ja neviem, pol sekundy. No a vy keď zabrzdíte, tak ten motor treba, aby hneď odpojilo. Pokiaľ vám ten dobeh akože vadí alebo z bezpečnostného hľadiska, tak dajú sa kúpiť tie senzory na páčky, buď na hydraulické, alebo ak máte mechanické páčky, tak na mechanických páčkach sa objednávajú, tuším, celé páčky. To si tam len vyberiete, či chcete taký alebo taký. To je, čo sa týka motoru, asi všetko. Čo sa týka baterky, akú baterku vybrať, záleží od toho, aký výkon chcete a záleží od toho, aký dojazd chcete dosiahnuť. Baterka má nejaké 3 najpodstatnejšie údaje, má ich viacej, ale 3 sú také najdôležitejšie. Voltáž, to je, či máte 36V systém, 48V systém alebo 52V systém. Čím vyššia voltáž, tým v podstate väčší výkon. Ďalej máte ampere hodiny na baterke, to znamená, že to je vlastne tá kapacita tej baterky, aký dojazd vám tá baterka spraví. Máte udávané, ja neviem, od 10, 12 ampérov až po nejakých 17, 20, 25 ampérov. No a tretí údaj je vlastne BMS, alebo laicky povedané, koľko tá baterka dokáže najviac pustiť prúdu zo seba.
To je veľmi dôležitý údaj, pokiaľ mierite na tie motory s vyšším výkonom, pretože tie motory s vyšším výkonom majú maximálny okamžitý odber až 30 ampérov. To je vlastne 30 BMS. Tým pádom vy, keď budete hľadať baterku, určite si dajte pozor, aby to BMS bolo tých 30 minimálne. Vtedy vám vlastne tá baterka dokáže dať ten prúd, ktorý ten motor maximálne potrebuje pri najväčšej záťaži. No a samozrejme, štvrtá vec, veľmi dôležitá, musí sa vám to zmestiť do rámu. Pri celoodpruženom, ako som vravel, je to trošku komplikovanejšie, ale ak máte klasický bicykel ako hardtail, tak tam by to nemal byť žiadny problém vo väčšine prípadov. Takže motor máme, baterku máme, v motore vám príde celá tá káblovačka, vy v podstate nič k tomu už nepotrebujete. Ešte ja veľmi odporúčam, je to taká malá krabička, tiež sa to dá kúpiť v Číne, volá sa to Gear Shift Sensor, môžem vám to tam aj napísať. Stojí to okolo 20-30 eur a je to vlastne vec, ktorú vy cez to len prevediete lánko prehadzovačky a vy keď si idete prehodiť rýchlosť, tak vám to na chvíľu vlastne, ten senzor to zaznamená, že je tam pohyb lánka a na chvíľu vám to odpojí ten motor, niečo ako spojka v aute, čo vám veľmi šetrí vlastne tú reťaz, lebo keď vám ten motor pomáha a vy v tej záťaži preraďujete, tak tá reťaz je dosť namáhaná, vtedy väčšinou sa opotrebováva rýchlejšie. Takže určite odporúčam ten Gear Shift senzor k tomu. V podstate nič vám nebráni ten bicykel si poskladať, to si určite ukážeme. Chcel by som to natočiť, že vlastne detailne od začiatku po koniec.